Čau, čiarkolici. Varím si tu granulky. Dal som tu aj vodu, pretože akože jasné, treba tu aj vodu, ale ono tu asi stačí dať jednu, ono to neuberá vodu, ak varím granule. A prečo varím zelené granule? Tu som si vlastne dal piec aj meso, rybie na to treba. Varím zelené granule preto, lebo tu je dole zaseknutý kôň 180 a ja ho idem skúsiť tejmnúť. Dal som sušiť už meso aj na tie ďalšie granule a takisto ma napadlo, že prísap. Tu párim tých medveďov, ale požičal som od kamoša samca, o niečo lepší damage majú, 370, my máme 350. Ale teraz sa mi tejmuje aj medveď, už sa mi tejmol. To bola 174, tuším, samica. Asi. A aj karkina už máme tejmnutého, dal som si na ňo sedlo. Trošku ho vylepšil, niekde som s ním zatiaľ nebol. No, išiel som vlastne tu k tým stromom, preto som si urobil aj a vylepšil ten cepín, že si tu hodím ten na trisap, ale tu dole bol ten kôň zaseknutý a nevidím tu žiadne nebezpečenstvo nejak v okolí, takže dúfam, že tu ešte je, tu je, že? Takže idem ho skúsiť tejmnúť. Neviem, či sa mi na ňo podarí nasadnúť teda. Ale poďme to skúsiť, no, že či sa tu nezasekneme. No, blbé, že teraz to... Aha, on sa odsekol, ale nevadí. Už keď sme začali, tak už to dojdeme. Dúfam, že nezabehne k niečomu crazy. Ako trošku som s tým počítal, že či sa neodsekne. Preto som sa tu trošku poobzeral a tu v okolí momentálne nič nie je. Ako ja som tu niečo pozabíjal už. To boli Revengeri akurát a Karno, myslím. Tak uvidíme, no, či to dáme bez hitu. A v pravo hore, keď pozeráme, ukazuje jeho staty, že aký je hladný. Tak to by mal žrať furt. No, ale ak tak kecám, ani som si nevšimol, koľko mu dá jedna granula. Písalo 8, zobral som 10, ale myslím si, že bude chcieť menej. Tam vidím raptora, chod naspäť. A tu sa drž, neotáčaj sa teraz. OK, tak 16%, 17%, 71 tam bolo, ne? Myslím si. Takže ešte jedno a mal by byť. Len nechod tam tým smerom, prosím ťa. Aj neviem, čo to je, či samec, samica, to som sa aj nejak nestihal všímať. No poď už, zožer to, nech už máme kľud. Super, máme ho. Paráda. Tak máme prvého aberantného koníka.
Nepotrebujeme ich, ale aj tak som, jak som tu tak na nich pozeral, som si, ach, týmneme si aberantného koníka. Ale sú predsa krajší. Je to samica a šiel na 6 granulín teda. No dobre, ja idem tu plejsnúť, o, červené gemy. Ale to už si ich potom pôjdeme naťažiť. A na ten plyn vlastne nemusíme, kamoš, tu ho odomkol. A... Či počkaj, to zemetrasenie, či čo? Že nás to zhadzuje. No to občas blbne, počkaj, skúsim. Ja už to môžem dať, dobre. No a ja si tu, buď si tu urobím takú plošinku, rebrík, hej, aby som si to vyberal, alebo to idem s tými cepienmi proste vybrať, veď to nechodím vyberať každý deň, hej. To tak raz za uhorský rok. Teda. No aj, pôjdem to vybrať, ak sa nejaký nazbiera raz a vlastne už viackrát nie. No, poďme sa pozrieť na toho medveďa. Už keď ich tu brídim, tak sa pozriem, že či, aký damage padol. HPčka ale mám na obok medveďoch lepšie, ako má kamoš. Chce neviem, ako má samicu, to asi ani on, pretože on už je rozdal levely. To bol slabý medveď, aj 132, ne, 120 myslím. Ne, 156, tak tu už je druhý, tu je 120. Jo. Toho som nerobil ani tejmovačku, proste takto som ho rovno z Revengera uspával, aj. On bol dosť nahitovaný, už on si tu s niečím fajtil, vypadni. A že to na mňa dačo zhodíš teraz. Tí parasauri sú v tom najhorší, že na nás nagrujú niečo. Takto som sedel iba na tom a som strieľal, bol dosť nahitovaný, takže len puškou som ho dával. A potom už aj mi začal utekať, tak som sa snažil smerovať nejak, že odtiaľ strany. Bol to dobrý lov, sa mi to páčilo, ak som tu bežal popri ňom a sa strieľal. A tak som sa snažil nahnať, aby šiel niekde tu hore, že keď zaspí, že by ho tu dole dačo potom nezožralo. No. No, taký istý damage, aký máme. A HPčka tiež o ničom. Takže sme si nepolepšili s týmto. Bude tak na hovienka. Dobre, ja som tu vlastne zapol natáčanie, lebo som chcel toho toho koňa, medveďa ani nie, to by som vám ukázal, iba keby padol potom nejaký dobrý. Toho koňa som chcel a aj ten trisab, no, že ja to tam iba takto s tej pinmi dávam, nemusím, lebo na tieto stromy sa nedá prichytiť ten 3 platforma. Ale proste ja to takto s cepienmi vylezím, alebo sa tam stavia potom, niekto stavia aj tie. Počkaj, medveď. Už keď teraz ich brídim, tak ideálne, keby som ešte teraz tejmol niečo fajn. 210, tá mala 250 myslím damage, jak wild. A jasné, že je to môže rozhodiť. Ale predsa, no už taká väčšia šanca, o 40% mala už divoká väčší damage. Ak neviem, či je toho uspávať, asi nie. A dobre, tak ja to tu strihnem a uvidíme sa, kedy budem pokračovať ďalej natáčať. Len to som chcel, neviem, či pre niekoho, či to je zaujímavé, alebo ne, no, že som tu tejmol toho koňa, aby ste vedeli, že mám. Takže, kohutík na trisab máme zapíchnutý do stromu. Ja som mal nejaký ten čas od toho strihu teraz, čo som toho koňa tejmol. No, vyrastol mi medvedík. Ale ten mal slabé HPčka. Ten mu padli staty len toho požičaného medvedia, čo som mal, už som vrátil. Ten mal v základe tých 3000 HPčok a 370 alebo ako damage. Ale tu nám mi padol, vidno, že aký je rúžový. Mi padol damage, mutácia do damage. Takže toho budem mať tak zatiaľ, na chvíľku. A teraz sa budem snažiť dostať tento damage na nejakú samicu. Aj. Táto má 3300, ale samca mám z 3600. Tu mám samca s 3600 HPčkami, aj stamina fajn. Aj, akože stamina aj 1900 stačí. No ale chcel by som proste... aby mi ten damage padol na samicu a potom s touto samicou to budem, alebo hej, áno, tak potrebujem, aby mi ten damage prešiel na samicu a potom s týmto medveďom budem
A potom uvidím, či to možno nejak dám, poskladám dohromady a budem ďalej sa snažiť možno o mutáciu, možno narobím viac medveďov a budem sa snažiť ďalej o mutáciu na damage. Ale snaď mi sa zmení nejaká farba, alebo ten ružový medveď, to je hrozné. No. Začala nám práve noc, máme 50 na 50. A ja by som potreboval ísť kuličku, akože dajaký kameň ešte mám, ale drevo není problém, jednak aj stegovie, ale ja chodím s tou pílou na Revengerovi, ale problém je, no ten kameň, to ťažím ručne. A triesky tiež nejak, ešte nemám nič na triesky, ale aj tu si pamätám, močopsov som mal vybridených a ťažil triesky a dokonca som mal takého močopsa, čo bol brutálne aj na damage, a taký som mal šťastie tu nábery. Ja neviem, koľko som dával na hryz, ale viem, že celkom pekne, neviem, či ne až už kolo 700, už keď bol aj vyexpený. A možno preháňam, neviem, 500 určite dávam, možno aj viac, možno aj tých 700. No, ale triesky sa s ním dajú dobre ťažiť. Problém je u močopsa to, že keď nás hodí raptor, a močops je jedno, že či je prepnutý na neutrál, alebo na útok na môj cieľ, on proste začne zdrhať. Takže, nechá nás tam, nechá nás v tom samých, tak... To je problém s močopsom, si sa aj tí raptori sa tak divne správali. Ten medveď je tiež trošku taký, vlastne je revenger. Jak nás hodili, oni najprv zarevú, až potom niečo začnú robiť. No dobre, máme tu toho Karkina, čo sa nám tejmol. Nepridal som mu zatiaľ ani jeden level, ale... mám ho u seba, on je takto pomalý. A ja sa prebehnem, či nájdem tu nejakú kuličku. A si ju sem prinesieme a uspíme. Uvažil som si aj modré granule už. Ja som to na jedného pozeral, chcel 7. Ja som mal vtedy momentálne iba 5 granulí. Ešte som nemal to sušené meso, lebo sušené meso treba na tie modré granule. No, už teraz by som mohol narobiť viac, ale... A určite dejmeme dve kuličky a pobridíme ich. No len ich musíme nájsť. Motali sa mi tu 168, 162 alebo 3 alebo tak nejako. Ale rozmýšľam, že ešte mu dám jednu do toho aspoň. Rozsvietime si. A ideme na medveďovi. Jo, nemá ešte jeden level pridaný. Ten bude dočasný level. Ten bude dočasný medveď. Potom si budem bridiť tamtých. Iba raz sa mi podarilo zatiaľ upgradenúť to sedlo, lebo mi chýba cementová pasta. Preto práve kuličku, aby som ju mohol robiť. Poriadne sa do toho pustiť. Ja asi vám dvihnem kamu. Mne to takto vyhovuje síce. Takto behať sa mi to páči. Ale fakt potom vo videu vidno len ten kruh, ako behám, no. Už aby bol deň. Tam vidím nejakú kuličku. Zameráme si ju odtiaľ. Keď nám uhne ten parasa od 162. Previšľam, nemusel by som ju ďaleko niesť tým Karkinom. Ešte tu vybehnem. Nechci sa mi veľké diaľky. On je pomaly, ako dá sa tými skokmi dosť približovať k cieľu. Ale... Aj tak je to pomalé. Aha, tu je tá ešte stále. 168, no to je samec a samica. Musel by som ich dať trošku je nahitovaná, ale... asi si poviem pre toho samca, nebudem asi až tak riešiť ten maximálny level. No schválne, skúsim, aký dáva damage. Pravým tlačítkom dáva väčší. A to už je oveľa lepšie, ako... A to ešte len práve teraz vyrástol, ešte mu pôjdu labli. Ale asi skôr, ak by som sa už... sa asi nemá zmysel tam tých mutovať. Chcelo by to, keď už tak nájsť niečo poriadnejšie, ne? Si myslím. To tiež nebol kto vie čo damage, som 370 či ako základ. Dobre, mal som tam síce dobehnúť na medveďovi, ale... Už si vyťahneme Karkina. Ja mám vlasy poriadne, aha, to je on. Mám poriadne vlasy. No pome.
musím rýchlo zavolať, než mi ju začne hitovať. Tam je medveď, 120-ka. No, jedno si uspíme na jednom konci. A potom pôjdem asi pre tú samicu, niekde ju tu podržím, aby sa doliečila. A budem sa snažiť ich nejak takto držať od seba, aby nemali ten párový bonus. No, ja tu vystúpim, dám to na pasív. Vezmem si na ňu pušku. Ja som mu to meso vlastne chcel dať do inventára. Ale už teraz tu je zase poriadny prepal, ne? No a uspíjime si ho. Koľko chce? 7, ne? 6. Aj tá je trošku nahitovaný, aj ten je trošku nahitovaný. On chce 6 a tá asi bude, myslím, že 7. Na jednu som pozeral, chcela 7. Ale mala by to zvládnuť. Dúfam, že sa nám nezabali do kuličky, no. Aha. Jo, toto je ešte problém. Keď ho nám drží, tak ten hitbox je ešte horší ako obvykle. Pretože občas, aký by asi jeho trafíme. Asi nájsť jedno miesto, kde to berie a tam strieľať. On z ňou hýbe stále. Ale no tak. Ale teraz sú tam 3 šipky skoro na jednom mieste. A iba 2 z toho zobrali. Sa na mne zabališ, prosím. A nemala by, čo sa týka HPčok, ešte to zvládá. Ale nie, na torpor myslím, že sa vedia zabaliť. Ale chcelo by to jej dávať tie každou ranou, nech čím skôr sa uspí. No tak šup, ešte jedna šipka snaď. A už šipka, OK. Takže samca máme. Bude byk prídeť kvôli tomu, aby mali väčšiu nosnosť a tým pádom dlhšie nám vydržia samé udierať. Počka, kde mám? No. Šup. A môžeš baštiť. No, vyložím skazené meso. Trebalo by mi vybehnúť. Vlastne s tým medveďom už teraz sa mi lepšie bude ťažiť bobule, jak s tým stegom. On, mne to tak s tým nešlo, lebo on asi tie hitboxy má trošku upravené. A asi len tam, jak mierí ten krížik, tak možno, že aj keď ťažíme bobule, tak aj tým pravým tlačítkom tam máme krížik, ktorým napichneme toho. Nejakého dina proste, tak asi aj bobule keď ťažíme, musíme v podstate tým križikom možno že mieriť na tie bobule. A on zháňa tekových parasaurov, lebo ich chce bridiť a na materiál mlaďatá. Nie je to zlý nápad, lenže z tých mlaďat padá potom dosť málo a sakra, tu sú revengeri. Neviem či už tú kuličku. Ako oni ju nezabijú, a ešte sa do nej nepustili. Nezabijú ju, lebo ona sa zbalí, ona je taká nesmrteľná, keď je divoká. Ale mi je uber viac HPčok. Do Karkina oni nejdú. To je vlastne, teraz tu máme prvého dina, na ktorého nejdú tie malé potvorky. Malé no, teda raptory a revengeri, myslím, že aj karnovia nám dávajú pokoj. Aj megalosaury, modrej by nám dali pokoj. A ježi, do tohto sa pustil len druhý Karkino, Spino, Rock Drake samozrejme, Piráne samozrejme, tie pôjde do všetkého. A tak toto, že s tým by sme už v podstate mohli aj takto sa prechádzať v pohode. Chcem toho Spina, o, 174. Nechcem sa ponáhľať s tým Spinom, ale keď už je tu. Čo keby sme toho využili? Ja som si aj povedal, že uvidím, keď tu bude nejaký Spinov, nebudem to súriť, že aby sme čím skôr... No, tie HPčka, dúfam, že sa mi nezabali. No, že by sme čím skôr tamovali Spinov, ale som si povedal, že už keď sa tu objaví nejaký dobrý level, tak ho sem natiahnem. Aj keď nebudem si ešte bridiť, aj keby som aj do páru, proste viacerých... keď tu bude proste dobrý level, budem ho tamovať. Aj možno, že...
Aby sme vychytali potom nejaké lepšie staty. Viem, hovoril som, že ju nechám trošku sa preliečiť, ale jak som uvidel toho spina, tak ma napadlo, že by sme ho sa mali stiahnuť. Ale snad sa mi podarí aj takto uspať. Keď ovšem sa budem trafiať. No koľko, ešte jedna šipka bude stačiť? Asi áno. No dobre, ten chce 7 granulí. To tam už nemám, ale ja ich dovarím. No spina dáme na skopové meso, takže to nebude full taming. Tomu skáču levely. Ale nerozdávam mu nič zatiaľ. Sice toto sa bridiť nedá, aspoň pokiaľ viem. A koľko nám stalo? 5 granulí, 2 granulí dovarím. Nebudem si teraz robiť zásoby ešte tých modrých. Keď mohol by som, ale... Koľko? 5 nám ostalo? Hej, len 2 nám stačia. A toto celkom rýchlo varí. Ja som sa bál, že keď budem v tomto variť, že ako to dlho bude variť, pretože v tom ja mám zrýchlené trošku. Aspoň teda ten industriálny kuker. Ale... Vyzerá to, že aj toto je dosť rýchle. No dobre. Kurňa, chcel by som ísť z toho spina. Ale toho tu zbalím. A dúfam, že už nie je niekde ďaleko vo vode. Revenger, môj top. Ku mne deje. A zase nechcem, že by ho kamoš zobral. On už má 280, som videl, teraz ťahal samca. Ešte idem stále na rýchlosť. No, kde je ten spino? Do keľu. Neviem, či nešiel tak, kde do hlbokej vody. Dúfam, že ho si ho nepotiahol už on. A keď je, tak nevadí. Ako nechcem s ním, jak som brával. Nechcem ponáhľať s tým spinom, len už keď sa mi tu objaví, tak to by som zobral, no. To by ale trebalo strážiť, no. Pretože na skopové meso... sa nám zobudí. Tam, sakra, akurát tam bol. Ono neprejde s tým spinom. Že ho potom zbalí. No, poď, poď po mne. Dobre. Dobre. Zupa. Že sa mi nevybuguje a hlavne tu na onom. Sa mi zdá, že skôr tu na aberečne, jak mám tieto brány, oni sa tak do poli úplne do zeme zaboria. Ja si hodím aj tuto, najkúšu. No teraz takto. A teraz neviem ani kde má hitbox. Keď som na nich robil takú menšiu trošku tej mlačku, že s tým som ich chcel uzavrieť, tak sa mi ono, vybugoval sa mi von. No. No,
Ale toho si budem musieť strážiť už na torpor. Tak, aha, to bol lag, zase som chcel povedať, veď som strieľal na to miesto ako vždy. Tak kde mi zmizla šipka? No dobre. Ale nebudeme s nimi ponáhľať na breed, že by som zháňal teraz samca, aj to je samica. 240 damage, uvidíme čo jej to padne. Ale tak, keď sa tu ukáže nejaký dobrý level, tak ho sem stiahnem. Akože keby tu nebol teraz ten kamoš so spinom a on je tam vzadu by bol, tak na to kašlem, ako by som to zase nehrotil. Aj keby mi napísal, že on si ho už ťahá, tak tiež by mi to nejak dohodilo. No dobre. Ja si vyhodím, ale odnesiem toto sa vyložiť. A vezmem teraz trošku medveďa a môžem sa trošku prebehnúť. Ja už by som mohol stiahnuť gamu, ne? Prebehnúť, jednak chcem trošku bobuly poťažiť, narkotických. A tu nemám nič dávať. A tu na... Jednak tie bobulky potrebujeme a jednak... Zmúšam, či Karkina si tu nenechať, teraz ho nepotrebujem, ale... Čo keď náhodou niečo. No dobre, vy sa jak týmujete, v pohode, super. Nejaké bobule aj pre toho spina. Nemám zatiaľ ešte extra zásoby, narkotík. Ak som aj urobil tých 100 šipok, tak tam šlo vlastne 300 narkotík, nie? Ale asi 300 tam možno, alebo 500 možno mám, uvidím. Ani neviem. Ale ja to robím väčšinou takto, pretože to je v pohode tu na takto nazbierať bobule a dám mu bobule zožrať. Aj šup, a mám 700 bobulí. Potom stiahnem ešte to meso, to má čas. No. Teraz si ideme naťažiť bobule pre seba. Chcelo by to už chemičku, no. To už by sa robili v pohode. No počkať, ale my sa ideme prebehnúť. Toto si môžem ťažiť aj potom mimo. A ešte nejaké bobule. Teraz nechám aj tieto. A semena medžuberisiek som si vlastne ešte chcel nechať. Pretože tie nemám. Posadené a chcem. Ja som tam ešte dosadil dve, do dvoch záhonov som posadil narkoberisky, jo. Ale to ešte len nedávno, takže ešte ich tam veľa nebude. Moščops. Môžem čekovať aj ich, ale 120, 132. A pokiaľ budú chcieť niečo rozumné, tak môžem. No. Poďme sa pustiť do prvých Revengerov. Revenger. Ja som si všimol, že počuť aj to klikanie po tom myši, ale aj klávesnicu samozrejme, ale neviem, jak by som to poriešil. Pretože ten mikrofón je dosť taký priestorový vlastne, aj není smerový. Takže on mi to bude zaberať a ten nový už duplom je trošku citlivejší, no. Ešte nie, že by som to skúsil, jak by to bolo na mikrofón a sluchátka, ale to zase pochybujem, no. Uvidím. Možno si dám také testovacie, trošku nahrám, že asi jak by bralo tie sluchátkový mikrofón. No, železo tu je. Už ho moc neťaží, opísal, že tiež má nejaké zásoby. Ale momentálne ani mňa nejak nesúri. Potom chcem, kde je Industrial Forge vlastne na akej? Forge na 80-ke tiež, aha, tak to ešte tiež nemôžem. Sme 75, OK. No, macka je super, jak má ten charge. Raptory, teraz tu neboli, ne? Jedine, že buď stade prišli, alebo sa spávnu. Toho treba dať hneď dole. Alebo ak nás hodí, tak musíme počkať kým on ne. Ale on po nás nešiel? Ide, ne? Po nás. Ale ide. No, no toto je, že medveď si nejakú spraví animačku. Potom sa nažere. Až potom ho zabije, ako?
Ma, jemu to nie vadí, že nás rizie. A to je uspaný bulbdog, a poznám, čo to tak leží, tak divné. A kebyže to je mŕtvola, tak mi to ešte ďaleko hľadne zvýrazňuje. Toto ale vyhádžem. Keď budeme robiť náhodou tie recepty nejaké, môžeme sa na to pozrieť. My sme ich tu robievali, tak potom si to ukážeme. To je kulička, ona je ale zbalená, aj keď tak to nevidno. Ale to je slabá. Ja som tam hore bol, išiel som touto cestou, ale hodil som tam asi iba 10 základov železných pre istotu. Aby mi to nikto nezabral. A ja som vlastne mal vybrať motorovú pilu a z ňou to vyťažiť. 120. Nech to skúsim. A tamten, môj chops, 132. Neviem, či ich tu nemám začať zabíjať asi. Lebo... Ale však vedí, ich nemusí mať. Ale všetko sú také malé levely, nie? 168, medvedík. Motorovou pilou by sa podľa mňa celkom... Mne ide hlavne o tú ropu teda. Vlastne len o tú ropu z nich. Revéčer. Aj krysu tu ešte. No tak teraz mi zaľahol toho, ne, medveďa. No to je divné. Jak dokáže tak medveďa zaľahnuť? Ale ani ho nehituje. Ale lepšie medveďa jak mňa. Že ten medveď by dlhšie váhal, že či mi má pomôcť alebo nie. No super. A to ešte nemáme toho, čo má lepší damage. Čo to vlastne boli za štruktúry? To vyzerá jak dvere, ne? Oni boli v podzemí. Vlastne tu Santiago sa neobjavil, to som spomínal. Prvýkrát v príbehu. Čož teraz ho predstavuje Vin Diesel pre Ark 2. Po čom tu tak skákali? No ja som tam vlastne išiel po tých ziplinách s Revengerom a nebol tam už ten bazilišek, čo bol predtým na liane. A to nebol reštart, že ešte nezmizol. Ale vlastne my, ak sme prebehli, teda ja, ak som prebehol, tak neviem, či som ho nestiahol dole. On možno, že sa vyhrabal a nejak, on nejak sa otáča, aj že chcel ísť za mnou, tak spadol dole pravdepodobne. No, on je to jak formula, ten medveď. Tu okolo jazera ešte má viac miesta, kde behať. No, keby sa nezastavil na potrebu. Tu má viac miesta, kde behať. Tam pri portáli, čo ja väčšinou začínam, tak tam moc nemá priestor, pretože tam nie je taká cestička ako tu. 144. Otázne je, že keď ešte aj nájdeme takého nejaký dobrý level, moc čopsa. Takže, čo nám zapýta, no? Premýšľam, že či jed pijavice, čo tu vôbec niečo spadá z niečoho. Eventuálne by mal, ale neviem z čoho. Ale tie medvede sú tu fajn. Vidím tam tekového raptora napravo. Ten je celkom pekne svarbený. Aj ten druhý bol, ten bol taký skoro čierny, že? Toho skúsim vyťažiť pilou. Najviac mi ide o tú ropu, tak som zvedavý. Či to dá aj ropy celkom slušne. Ja som mohol čekovať trošku toho spina, že sa na mne zabudil. Ja počkať, aj mám tu. No tak ropy to nejak extra nedalo. Mi príde, že s tým Revengerom som tej ropy pekne ťažil. To možno bola náhoda.
po mene slušnje mi pada. Ja spíram na polovičku, má dole torporu. Ten už skoro, alebo je, ale už by písalo, že tejmed, ne? Ale ja nemám ten torpor, takže je asi už. No, idem mu dať nejaké toto zožrať. Asi mu už aj hodím nejaké mesko. Malo by to sem dočiahnuť, toto. Jo, musím počkať, OK. Dám toto... Dám mu všetky. A potom sem hodím ešte to, čo mám v medveďovi. Pre prípad, že by som musel narýchlo k nemu pribehnúť a dať mu ich zožrať. Ale myslím si, že to bude stačiť. Mal som sa povedať na toto, keď sa tam píše, že aj koľko boboli zhruba to chce. Ja sa toho držím, akože prípadne dám mu stovku viac alebo niečo a už potom viem, že je to v pohode. Jo, asi som to prepískol s tými teraz narkoberiskami, ale... Zicher je zicher. Mal som ich tu naťažené za pár sekúnd. Lebo my teraz sme hrali dozaj tie modové mapy a tam vlastne aj z tých stromov nepadá. Tak vlastne aj na skorčete sa dá tá vyskyžiče. Či ak sa to povie. Hej, tak tu vyskyžici sa dá aj z... na skorčete normálne vyťažiť z tých chlupatých stromov. Maliček. To nechal. Aberantný raptor. O, šipy. 4 šipy, tak to vystupovať. No. Premýšľam, čo teraz. Asi to strihnem. Medveďoch ešte budeme behať viac, to si radšej skôr dáme už ako výlet do modrej alebo tak, tuto už máme do okolí trošku pobehané. A jak sa nám temnú tie kuličky, ja ich pobridím a ukážeme si, jak pekne ťažia. A to už nám zhruba možno aj sa nazbiera čas akurát na jeden diel. No, tak medvedíkovi a medvedíci mi rastú. Všetko ružovučké, krásne. Tieto sú aspoň samice, no. Jo, to jak som pravil, to sú tie samice, čo majú ten damage. Tam aj 3300 HPčka, pozerám. Mám vypnutú nany, tým nedávam, jak vždy, hej, ja tých, čo bridím, tak nedávam im imprint. Tam má 3000 a tam má 3000 aj niečo. Už ideš skrmitka, tak toto spapaj. No a budem ich potom, tu je už prichystaný tata. 3600. Aj staminu má väčšiu, aj keď tu až netreba. A váhu som pozeral, že tam ten mal 1170, čo už není až také hrozné. Veľký rozdiel, 40. Jasne, v konečnom dôsledku s imprintom to dvihne viac, ale v pohode. No, táto má 1170. A to 1090, to ani neviem. Skade má takú, asi malú, niektorý ten samec. Aj tam má, no, tá váha až tak neriešim. Proste tie damage ešte potom chcem spojiť s tými HPčkami. No, už mi to rastie aj do jedík. Uvidím, že jak, či mu dám manuálne imprint. Je už tiež na krmítko. A mohol som to dať zožrať, síce by som si ušetril cestu. No, Spino sa nám už tejmol. Tuna je damage, nie zlý, nie dobrý, taký priemer.
No ja ale nebudem čakať, tu ešte jedno ozaj už mám mláďa. Počkať, nie tu. Tu som počul, že už znova vypadli. Jo, tá väčšia váha, to ma najviac zaujíma, len váha u týchto. Nebudem čakať, o, jak sa vrátim na besku, tak vyhodíme tú druhú. Alebo po prípade, keby ešte som jej nejak nedal imprint, tak ju zbalím predtým, ak bude dospelá, počkám, ak títo vyrastú a potom zapnem nany a ju vyhodím. Ale kým tí vyrastú, chcem už teraz dokončiť toto videjko. Tak ukážem, akože všetci to asi poznáte, ale chcel som... Jak sa takto perfektne ťaží, ideálne aj keď sú už vybridení. Že majú väčšiu nosnosť, pretože oni idú len do nejakých, neviem, možno 60% svojej váhy a už potom prestanú ťažiť. A takto sa tu krásne ťaží kameň. Toto som potreboval ešte. Inak toho karkina, jasne, ešte na ten taming, že si môžem niečo podonášať. Jak som vravel, budem až si tu ešte asi zháňať lepšie staty, takže aj Revengerov, aj Raptorov, ale tak všetko si vezmem do klepeta. Prinesiem si na base a uspím, jak tie kuličky. To je on čo toto. No, dobre, že mám to obyčajné krmitko, pretože espuskové by mi toto tu blokovalo všetko, už sa mi to nespavnovalo. To si pamätám, lebo ja už mám... A neviem, proste už vždycky už nejaký dlhú dobu mám nastavené také tie na espusko. A len si to stále skopírujem. Takže taký range už mám dávno na tých kermitkách. A viem, že potom je problém s tým. Viem, že tu na som nič nemal vôbec, žiaden strom aj na druhú stranu, keď som tu dával espuskové. Najhoršie, že na začiatku som nevedel, že čo to spôsobuje. Tak som sa hral s nastaveniami aj tými, čo vlastne tie spawny od basky, od dinov. Od hráča a nakoniec som potom zistil, no, že to robí to krmitko, no. No dobre. Koľko? Oni už ďalej nechceli ťažiť, pretože už akože podľa nich už boli plní. Tak koľko? Do polovičky? Do 50%? Ale akože... už teraz si myslím, ten má 16 000 nejakých. Ten má nejakých 18, takže krasota. Dobre, toho tu môžem nechať. Ja si stiahnem najprv kameň. Krasota, môžeme robiť cementovku. Šup. A o kameň už máme vystarané. To ani bridicom ich nemuseli, ak tak pozerám. Ale tak, predsa no, vybridený lepší. Ale vôbec som nemusel bridiť. To je fakt, no, nevadí. Ja si tu stiahnem kamene a rovno dávam robiť cementovku, lebo to nejaký čas trvá. A chytím sem, potom hodím. Dobre, idem aj chytím vziať. Kameňa som sa mohol aj viacej, že? Aký to je pomer? 2 ku 1, ne? Tak ešte sem hodím 5000 kameňa. Šup. A aj tak nenaklikám asi všetko. Lebo len do tisícky sa dá, čože škoda. Šup. A potom keď sa nezabudnem, prídem sem znova naklikať. Pecka. To sme chceli práve. Ja vyhodím ešte, trošku vás držím, jo? Môžem? Vyhodím ešte tú kuličku druhú, lebo zabudnem ju potom. Budem ich mať v páre aspoň. Ne, ale to nevadí. Joj, musím chvíľku počkať. Nech žije nabehne ešte trochu váha. Jo no, teraz mi to pripomína vlastne no. Ja keď sa hrala Vanilla, tak vôbec som jej za takú chvíľku nenaložil do 10% žrádla. Ona vlastne tých 10% rástla hodne dlho. Nemyslím konkrétne kuličku, ale od jakého iného. A to len po trošičku sme jej mohli im dávať do toho, do inventára. Ale nevadí. Už som si zvykol tak. Až aby som už zahral na nejaký server bez nejakých vecí. Ako bez dead recovery by som v pohode, to nemám problém hrať. A ten stakovací mod, alebo by museli upravené byť staky. Ani tá váha nie, ale
fakt si pamätám, to vtedy miliardu skriň trebalo. Aj keď trebalo toho vlákna po 200 staky. A teraz keď vezmem, ja tu mám 23 tisíc vlákna. A jedno samozrejme taký harvest nikde není normálne. Takže tak rýchlo by som ich nenazbieral, ale teraz keď si vezmem, že 20 tisíc za 200 kové staky a neviem koľko má tá skriňa základná, myslím, že 70 slotov, tak koľko skriň by som len na to vlákno tu potreboval mať postavených. No, to je práve problém, tie staky. No, čo mi tu štekáš? Čo tu máš za topový level? Pozrie ma, bím tu samec spina. Aj keby bol, tak by som na nich nebehal. No ja teraz, aké plány najbližšie? Premýšľam, že do modrej nás zatiaľ neťahá, pretože ešte nechcem Megala a hneď tak skoro. Jedine, že by sme sa tam išli pozrieť. Dajme tomu kozičku, jo? Jo, kozičku by sme mohli ísť. Hej, takže možno by sme sa išli pozrieť na ďalší diel. S medveďom už nemám problém ísť do modrej zóny. Ale to už si počkám, ja už to zatiaľ dnes už čo budem hrať. Tak aby som nerobil nejaký mimo záznam nejaké také zaujímavejšie veci, tak vlastne asi budem tu vyrábať tie zásoby, povylepšujem možno nejaké veci, sedlo na medveďa, hej, keďže cementovka mi chýbala, tá už sa mi teraz robí vo veľkom. No, vo veľkom by som mohol povedať, že keby som už mal chemičku, ale to nemám. Počkaj, ja ho zhasím, nech nešteká. Tak môžeme sa vybrať možno, že v ďalšom dieli do modrej zóny. Len tak sa poprechádzať. A ešte asi si urobím ten hazmat suit. Skočím si tu od chalanov zobrať pre nové kuličky. To môžeme rovno teraz. A skočím na ten hazmat. Ja vlastne tam ani nemusím šplhať na ten trisab. Ja si ho vlastne viem stiahnuť dole aj. No hej, spravím si ten hazmat. To je lepšie tam už behať v ňom. A v modrej nie sú raptory, takže tam nám ho tak nezničia hneď, že by nás hodili z dina. Sice zase nás vie zobrať... Aha, on to asi chodí vyberať. Pretože inak viem, že tu sa zbiera pekne. Tak tých 180 to mi nevystačí na celý oblek, si myslím, koľko to chce. Hazard teda 15, no 45, 60, 90... 110, 125, presne nám vyjde, ešte mi ostane, ešte mi zbyde, no, on ja som si ho chcel samozrejme vylepšiť, tak nevadí. Pokrutím sa tu, tam hore niekde je plynová žila, alebo kde, asi si urobím tiež ten zberač a niekde ho plejsnem, aby sme mali aspoň, áno, viem, že už potom je toho hafo. Aj tých plynových kuličiek už ako vôbec to ani nikto nechodí vyberať. No áno, presne. Toto ma jedine nutí. Sice obsidian teraz... No áno, už viem, na čo ho potrebujem. Hej, na obsidian pôjdeme do modrej zóny, lebo tu treba obsidian, myslím, že na durabilitu, na zbraň, áno. Hej, presne toto, jak som chcel, že tu vlastne ten damage je podstatný. Len tú durabilitu tu chcem dvihnúť. A tu mi chýba obsidian, presne, tak to pôjdeme do modrej zóny. A už aj kozičku. Ja inak som mal jedno semeno, myslím, z tej liečivej rastliny. Ale asi som ho niekde, ak som tu zahadzoval tie skiny, tak asi som tam nechal aj semeno v balíčku. Ale ja si pôjdem ešte takisto, už mimo záznam. Nazbieram si nejaké tie semena, že keď tam bude kozička, aby sme ju mali nie na dve šupy. No. Takže takto sa nám už dobre ťaží kameň. A potom jasné, urobíme si aj krysu potom, aj keď mám tu motorovú pilu a tak. Ale jak som vravel, asi by som išiel tak, že budem tu všetko tejmovať. Kľudne, prečo nie? Nemám aj tak čo iné tu na práci. No a potom, a premyšľam, kedy sa pustiť do toho tam. Možno, že teraz, ja už dnes nebudem natáčať, až zajtra. Kameňa už viem tiež pekne ťažiť, s medveďom takisto karkinou vieme zbierať. Takže ešte chytinu dozbieram, narobí sa cementová pasta. A začal by som robiť železné, aspoň základy tam hádzať. Nejakých 10 tisíc kov tu je,
Ale cementovku to chce ešte podorábať, tá už sa na tom pracuje. A začal by som tam hore už, no, rozhadzovať nejaké základy postupne, po trošku, naraz by to bolo veľa. Jasné, ešte tu som si začal teraz, už jak som čakal, tak som si tu začal hádzať. Ten asi neukazuje celkom správne. Počkať sever. A teraz som ich piskol na pasív. No, ale skoro. Tak to je sever teda, keď berieme, že tu mapu je správne. Takže tam je sever. Mal by som ho natočiť trošku, nie? Viem ho aj s mapou položiť. V ruke asi nie. Ale tak dáme ho nejak tak. Približne aspoň. No teraz mierne doľava, ale dajme tomu, no. Teraz už je to aspoň trošku. Je to bližšie určite, ako to bolo predtým. A ja. Na sever tam. Super. Ako je nám to k ničomu, ale... Ale je. Tak som prvé tu vyhádzal. Tá loďka, som myslel, že je menšia. Myslel som, že aj bola menšia. Ale nevadí. Ja takto najprv vyhádzujem. Ako ti to poznám síce, ale už som na nich pozabudal. Á, tú loďku dám tam hore. A potom to až rozkladám. Ako... Najprv nech to vidím vôbec, čo to je, jak to je. A tá kotva ešte. Dobre, ja sa tu s vami rozlúčim, tak ja vám ďakujem za váš čas a majte sa krásne.